Pekný nedeľný večer, vitajte pri športe. Dnes sme mohli po prvý raz v histórii vidieť slovenského cyklistu v žltom drese vedúceho pretekára Tour de France. Druhá etapa sa vyvíjala v prospech Petra Sagana, ale napokon sa žilinský rýchlik musel uspokojiť v úvodzovkách len so zeleným dresom. Majstrovský ťah futbalového génia. Svetové médiá oslavujú trénera holandskej reprezentácie Luisa van Gaala, ktorý v závere predĺženia štvrťfinálového súboja s Kostarikou šokoval futbalový svet. Pred penaltovým rozstrelom sa rozhodol vymeniť brankára. Najslávnejší tenisový turnaj sveta vo Wimbledone dnes vyvrcholil dramatickým finálovým zápasom medzi dvomi veľkými postavami tohoto športu. Švajčiar Roger Federer na londýnskej tráve bojoval o rekordný 8. titul. Srb Novak Djokovic sa dosiaľ v Londýne tešil z víťazstva len v roku 2011. Jubilejná 50. veľká cena Veľkej Británie Formuly 1 bola poriadne dlhá. Oproti pôvodnému plánu sa natiahla o celú hodinu. Dôvodom bola nepríjemná havária Kimiho Räikkönena hneď v úvode pretekov. Štefan Rosina s holandským spolujazdcom Pietrom Coxom dnes v holandskom Zandvoorte obsadili v Blancpain GT Sprint Série 7. miesto. Do areálu vodných športov v Čunove zavítala svetová tenisová jednotka. Konkrétne však máme na mysli lídra rebríčka v čoraz populárnejšom plážovom tenise. V takýto krásny letný deň vám nemôžeme ponúknuť iného ako surferského frajera, Havajčan Makua Rothman a jeho víťazná jazda na pretekoch v Peru. No a už o chvíľu vám na Markíze bude robiť spoločnosť ďalší frajer, Antonio Banderas v dobrodružnom filme Čierne zlato. Krásny večer a dovidenia.